Čaute všetci, moje meno je Mašar a vítam vás pri mojom ďalšom vlogu. Tentokrát sa budeme zaoberať neaktivitou. Prečo som nebol aktívny? Nebol som aktívny kvôli tomu, lebo nebola nálada, nebol čas a nebola chuť. Mal som toho veľa do školy, aj keď som sa naučil, ale mal som toho veľa do školy a je tu so mnou aj Degino. Momentík. Deginko. Čaute, závisíčko, moje meno je Degino a vítam vás pri vlogiáši. Áno, jak ste mohli počuť, Degino práve voláme a teda poďme rovno na to. Prichádza leto, prichádza teplý čas, prichádza alergia, ale vlogy budú... Ticho buď. Ale vlogy budú vychádzať stále proste, lebo je teplo, budem často vonku s kamarátmi a teda. Takže vlogy budú vychádzať pomerne často. Hlavne s Deginom, teraz práve sa mi renderuje videjko, mám 56% presne a čo? Je to gameplay teraz, sme natočili práve Skyblock, Minecraft a snad sa nám to bude páčiť. Degino, máš k tomu čo povedať? Ja editujem. Hej? Mám zapnúť zdieľanie? Ne, treba. Ja to dám ešte tichšie. Dobre, takže čo povedať k tomu ďalej? Ak máte nejaký nápad, tak mi napíšte dole do komentára, že aký challenge by som mal spraviť, prípadne vlog, alebo gameplay, z čoho? Mám opravený počítač, takže už to tak ako tak šlapať bude. No ale to je druhá vec. Takže fakt, ďakujem vám za odbery, lajky, komentáre a uvidíme sa pri ďalšom psychopatickom videjku. Čaute.